No takže ďalšie ránečko, kde som vstával 5:30, aby som o 6:20 stihol autobus, ale ideme na celodennú túru po Havaji. No a prvá zastávka je takýto výhľad za nami na more. Máme tu zo pár minútiek, kde si to pozrieme, je tam veľa ľudí, takže ja som to natočil, jak sa dalo. A tu je nejaký turistický obchodík. Také nejaké náramky, náhradelníky, ja neviem, čo tu predávajú, ale inak tak, výhľad na vlny, sú tam surfery a... No, takže teraz sme v nejakej národnej rezervácii, neviem presne, jak sa volá. Máme takú medzizastávku na túre a ja som si strašne chcel kúpiť, chcel som si kúpiť iné to spam musubi, tak som si kúpil, že spicy garlic butter, čiže vlastne štiplavé cesnakové maslo, tak toto vyzerá. Tak to idem ochutnať a pokračuje túra. Tak toto vyzerá v tropoch na Havaji. Toto je tá makadamová alebo makadamiová, čo sú také tie orechy, makadamy. Tak toto je farma, kde sa pestujú vlastne. To, čo som tam ponatáčal, sú nielenže tie orechy vlastne, čo tu pestujú, ale aj rôzne príchute. Majú tam aj kávu na vyskúšanie, lebo aj tu pestujú. A myslím, že tu pestujú aj orechy, je to taká tropická farma. Možno škoda, že tu nie je nejaká otvorená plantáž, ja to ešte skúsim pohľadať, že by to bolo vidieť, jak sa to pestuje. Ale no je to tu nádherné, však výhľady, tropy, ochutnávky, no parádna zastávka si myslím. Tak, ešte nás tu vyložili pri nejakej pláži. Vlastne za mnou je taká tá hora, alebo takto oni to pomenovali, že klobúk čínskeho muža, pretože to je v takom špicatom tvare. No a akurát máme zastávku na to jedenie. Ja som sa asi trošku vyspal v autobuse, ale idem sa práve najesť a mám tuto loko moko, tak to natočím. Je to vlastne rýža, mäso, ktoré je vlastne jak z hamburga a vajíčko a nejaká ich omáčka na tom, čiže taký mix takých asi nejak špeciálnych havajských vecí. No a to, čo som nevidel na tej zastávke predtým, na tej makadamiovej farme, tie plantáže, tak teraz sme sa zastavili na inej farme a stále to ich je vidieť, takže ja to otočím. Povedal by som, že tam pestujú, že banány, kokosy, možno tieto ananásy. Akože je to teda farma, neviem čo všetko tu majú. No a takto vyzerala tá pláž, kde sme sa kúpali s korytnačkami, alebo sme ich aspoň teda videli. To vyzerá na obchode, alebo v obchode ananásov pri ananásovej plantáži a tam sú vlastne polia tak vzadu, tam to mám natočené z autobusu, skúsim to natočiť nejako aj stade to, ale stade to není moc vidieť a no nič, no tak to vyzerá. Tam majú vlastne taký ten obchod, to Dol, to tam skúsim hodiť ako obrázok, to určite na Slovensku poznáme, to je taká známa firma na ananásy a vlastne tu sa to pestuje na Havaji. A teraz sme sa ešte zastavili na nejakej farme na kávu. Ja to skúsim takto natočiť, stade to. Tuto sú vlastne tie kávové stromy, myslím. Tak ja som po tom výlete, ale ja som si ešte spomenul jednu vec, že tu vlastne sú kuratá na voľno. Je posledný deň na Havaji a idem si pozrieť Pearl Harbor hlavne, potom na takú ešte jednu pláž. No a vlastne za mnou tam je vstup do toho Pearl Harboru, tak to nejak to tu vyzerá.
A idem po tých pamiatkách, čo tu je. Takto vyzeral Pearl Harbor viac menej. Ja teraz idem na Ala Moana pláž, ešte predtým sa zastavím vo Foodlande na pokečko a potom večer light. Už som vo Foodlande a idem si dať pokečko, ktoré som si objednal a zobral som si aj, že havajský Dragon Roll sushi, lebo tak akože havajský som ešte nevidel ten roll a to som tiež chcel ochutnať, takže celkom sa na to teším a idem sa poriadne načkať. No a po papaní už prichádzam na Ala Moana pláž. No a ja som po celom dni na hoteli a akurát mi došiel shuttle na letisko. It is Hawaiian Airlines policy to keep your seatbelt fastened at all times while seated in case of unexpected turbulence.